Tak to bola Eliška Poláková. Dovolte mi, aby som ešte pripomenula, že tu dole pod pódium a na vedľajšej stene máte možnosť vidieť práce výtvarného odboru žiakov základnej umeleckej školy pod vedením pani učiteľky Jašovej. Takže kľudne po koncerte si môžete túto našu malú krásnu výstavu pozrieť. Teraz pozývam na pódium Lindu Frihaufovú, žiačku pani učiteľky Pechovej. Linduška je žiačka prípravného štúdia, študuje spev a zaspieva pieseň Šijeme vrecia, šijeme.